Autobusová linka číslo 666 do mesta Hel na poľskom pobreží Baltského mora bude prečíslovaná. Linka premávajúca dlhé roky bola veľmi obľúbená medzi turistami, no niektoré konzervatívne kresťanské skupiny protestovali proti použitiu diablovho čísla 666, vychádzajúceho z biblickej symboliky, to ja ani neviem. Poľský katolícky portál Fronda intenzívne volal po prečíslovaní tejto linky, citujem, prezentovanie možnosti večného zatratenia ako niečoho zábavného je vyložená hlúposť. Portál zároveň vyjadril poľutovanie nad tým, že mnoho novinárov, dokonca aj tých katolíckých, žart z linkou 666 jazdiacov do pekla oceňovalo. Po novom bude mať linka číslo 669. Dúfam, že to nič nie je. To ja už vidím toho zriadenca dopravného podniku, že tak vám sa 666 nelúbi, katolíci, hej? Dobre, dobre. Čiže na 669, čo je akože tiež číslo beštie, akurát sa je nepozeráš do očí. Si len mal šťastie, že si išiel prvý teraz. Vyfúkol, áno, lebo však, tak, ja iba dodám, že áno, že tak však väčšina vie, však 666 je peklo, 669 je Sodoma Gomora, takže. Ale aj tak nemajú na to, čo má na Copperfield, tie čísla, autobus ešte nechodí, a to je 363. To je cesta do pekla, no. Ale ja nerozumiem tejto obsesii tým diablom a satanom, ktorú majú tí veriaci ľudia, že prečo to tak akože prežívame. Ja si pamätám, nám na náboženstve naša katechetka tak vždycky vravela, že a nie, že budete počúvať Maduar pospiatky, lebo tam budete počuť nejaké ukryté satanské odkazy a takéto veci. A jeden spolužiak môj hovorí, že ja, viete čo, je ešte horšie? A ono, že čo? Hovorí, pusti si to normálne. A ono, že prečo? No, lebo to budete počúvať Maduar. Pozdravujeme, teda. Podľa mňa tých katolíkov nepobúrilo to, že chodí 666 do obce Hel, ale že chodí aj naspäť. Ja som si pri tom povedal, lebo ja toto, tieto symboliky, ani tieto čísla, mne to teda... Ani 69? Nie. Potom ti to vysvetlím. Nie, to je v poriadku. Ale môj dedo, keď... Eňa už je staršia, tak 90. Ale môj dedo... Až taká stará nie som zase. To si prehnal. Robíš blbú to mňa. Nemám vlastný názor, vieš. Môj nedávno zosnulý dedo v 86. objavil porno a chcel do mňa kazety a potom mi volal, že bol v šoku, že on v 86. ho zistil, že mi volal, že Mišo, preboha, veď ona mu ho božkáva. Premárne. No, mne nedávno muž povedal, že ide do mesta autobusom. Auto sme mali jedno v servise a o to druhé nevedeli sme vyriešiť tú dopravnú situáciu, čo sme mali doma. Hovorí, vieš čo, choď ty autom, ja idem teda autobusom. No keby som ja bola vedela, že 666 ide do pekla, hej? A že keby sme my mali, my nemáme asi, že, takúto linku, to je škoda, lebo ja by som plá láska a choď 666. Vieš, že šestka je naše šťastné číslo, ty budeš mať v marci 66. Ale keď pôjde to v linkou, nebude. Vieš, to. Lebo šestka je šťastné číslo. Keby si ja nechválila, že máte dve autá a jazdila autobusom, tak by si vedela, že 66 nemáme. Vieš čo, u nás máme horšie. Neviem, aké číslo má tá linka, ale chodí na Antolsku. Aha, tak to je úplne peklo. Chodí ešte aj na Sumračnú nejaký autobus. To je horšie. Ja som z toho úplne popletený. Aj diváci budú. Toto treba dovysvetliť. Tak ty hovoríš, že ona mu božkávala Maduár. Ty si ešte stále tam. To som nedešifroval. No. On je ešte stále musíš tam. Odzadu musíš. Ježiši Kriste, ďalšia téma. Treba ich rozsadiť. Ďalšia téma. To je samý chlapi, ja som vedela, že to takto. Testosterón, no. A pri tebe. Teraz neviem, či sa mám tešiť. Je to kompliment. No. Hej, dobre.